už možno bude rok odvtedy, ako sme sa naposledy bavili na tému územného plánu. Neviem, či sa tento niekoľko desaťročný problém, ja to tak nazvem, niekam posunul. Teda vtedy sa to jednoducho neschválilo, teda poslanci to na tom zastupiteľstve neschválili. No, mimo iné, aby som nezabudol, tak teraz prišiel dotaz zrovna z ministerstva vnútra, z okresného úradu Banská Bystrica z oddelenej výstavby, že ich požiadalo ministerstvo výstavby o súčinnosť, či sme vôbec schválili ten územný plán, lebo že nemajú ani jedný, ani druhú informáciu, nakoľko sme dostali dotáciu na ten územný plán. A tam je limit, že to musíme do sami vidím, niekedy v prvej polovici, alebo dokonca v prvom štvrťroku budúceho roku, neviem presne teraz, sme mali tú lehotu, dokedy musíme teda schváliť ten územný plán, alebo vrátiť tú dotáciu. A tak, bolo to podmienené vyslovene, že schváliť? Áno. Vyslovene musí byť schválený. Hej? Mm-hmm. No, ale vrátim sa k tomu, to je len taká perlička, lebo ja som to tam aj spomínal na tom zastupiteľstve, že takáto povinnosť nám tam vznikne. No a tam ako boli iní odborníci s deravým mementálom a podobne takými hlúpostiami, keď je materiál predkladal, ako som spomínal, inžinierka Donovalová a boli tam odborne spôsobili osoby v oblasti územného plánovania, že to nie je sranda získať takúto odbornú spôsobilosť. No a tak niekto to zneváži ako so svojím vzdelaním čokoľvek teda a na čokoľvek, hej, to vzdelanie, o čo sme sa rozprávali. Ale no a teraz koľko je to peňazí? Koľko mesto musí vrátiť? Tým pádom, dobre to chápem, hej? Že, no keď ho neschváli. Ale už sa objavili hlasy, dokonca aj z tých poslancov, že zase nemali dostatok informácií, pretože územný plán bol otvorený len 3 roky. Takže len 3 roky sme mali otvorený územný plán a za 3 roky nikto nemal dostatok informácií. A potom tam jeden z takých dôvodov bol, kde niekto rozprával už nejaký pripravený materiál, čítal tam, už ani neviem presne, o čom to bol ten materiál, ako je to nezodpovedne pripravené. 3 roky bol. 3 roky bol otvorený. Dvakrát bol pripomienkovaný, čo už teda ani zhotoviteľovi sa nepáčilo, pretože znovu celú tú procedúru, ale tam niektorí boli nespokojní, z ochranármi sme mali nejaké rokovania, ktoré neboli na prvé kolo úspešné. No ale dosť na to, že teraz majú niektorí také výčitky a dokonca tiež zase nejaký sociálny nátlak je na nich robený, že teda sa neschválil. Lebo tento územný plán, ja som to hovoril, že prečo je ho tiež dôležité schváliť, lebo on skutočne nesplňa už náležitosti platnej legislatívy, pretože napríklad územný plán už neexistuje, nové územné plány aj v tomto novom, ktorý je pripravený, už neexistuje tzv. Biele miesta, kde sa nehovorí, že čo tam vlastne má byť. Hej? Lebo teraz už legislatíva o tom hovorí, že buď tam zostane to, čo je, vymýšľam si TTP, alebo sa to môže využiť na nejaký iný účel, na výstavbu, na čokoľvek, ja už neviem, aj nejaké regulatívy iné. Ale biele miesta takzvané, už ktoré územný plán sa dávalo v úvod, tak akože, že jedná sa o parcelu, ktorú územný plán nerieši. To už neexistuje toto a my to ešte stále máme v územnom pláne, ale už sa ujednotila judikatúra aj na Slovensku, že pokiaľ teda nie sú takto upravené územné plány, tak musí to byť vždy riešené len dodatkom územného plánu. Sa nemôže dávať tam vyjadrenie, že nerieši a môžete si tam spraviť, čo chcete územným konaním, teda dvojstupňovým správnym konaním. Už to nie je možné. Už je jednotná judikatúra už na Slovensku a tá sa uplatňuje, že až aj starý územný plán nerieši, tak sa môže riešiť už len doplnkom. Nemôže sa riešiť územným rozhodnutím a potom stavebným povolením. Takže napríklad aj v tomto nesplňa tento náš starý územný plán a na to mnohí ľudia čakali. Mnohí ľudia čakali, že teda sa schváli a keď sa schváli v nejakej podobe a možno aj nevyhovuje, tak potom sa nejaký doplnok k nemu schváli, lebo je možné doplnkovať už nejaký existujúci, ale my máme ten, ktorý nesplňa tie, a tento nový nesplňa tie zákonné nejaké podmienky a limity a tento nový ešte nemáme schválený. No tak samozrejme, tí ľudia, ktorí čakali, poviem napríklad inžinier Šesina, tam bol taký nezmysel, že súkromný majetok, čo je teda sociálny dom, lebo v minulosti, nie že by to bolo Biele mesto odkúpilo, pokiaľ sa nestal on súkromný vlastník, tak to nechali odkúpiť, ale mesto tam dalo, neviem, ktorom doplnku, tam máme 7 alebo 8,
dalo stanovisko, že je tam záväzný regulatív, že to nesmie byť zbúrané, lebo to slúži na kultúrne a spoločenské vyžitie občanov mesta. No súkromný majetok. No. Takže jednoducho tento regulatív tam je a s tým zámerom, ktorý tam má aj ten investor, tak plánuje úplne inak využiť ten priestor, ale on sa nemôže podať ďalej, lebo my stále teda sme tento nezmysel stadia nevyhodili. Pri tomto v novom územnom pláne už je, že proste ten regulatív tam nebude. Hej. A tam je veľa takých absurdít v tom existujúcom platnom územnom pláne, ktoré bolo treba nejakým spôsobom vyriešiť a nedávajú logiku a dokonca bránia tým ľuďom, ktorí tu chcú niečo realizovať. Hej. A to, že tam také príbehy boli, ako sa budú stavať bytovky pod Kalvou, no kto by tam postavil cestu, infraštruktúru, kto by to asi postavil? Niekto si myslí z tých, čo tam pripomienkovali, že to už je tam rozhodnuté, ako sa tam ide stavať. Napríklad to bolo konkrétne na mňa myslené. No tak určite ja by som utekal s pánom Horkým pozerať, ako postavili z bývalej fabriky pekné sídlisko a budem podporovať jeho sídlisko a nebudem podporovať nejaký môj osobný záujem. No takéto hlúposti tam trepe ten nemenovaný pán s tým vzdelaním, že to nemá ani hlavu, ani petu. Ja som hneď išiel sa pozrieť, keď kupovali tú pozanu, že či teda niečo také je alebo existuje. A mi povedal, áno, to sa všetko dá, len treba chcieť. Tak som bol v Třebíči, pretože niečo podobné tam prerobili s tou. Takže chcel som to vidieť. A keď som to videl, tak ja som všetkými desiatými to išiel podporovať. No, som medzi tým zabudol, že toho investora dotiahol zase ten pán. Lebo... A pritom stál, za tým rozhodnutím o tej pozane stál úplne niekto iný. A tento pán ho aj nepoznal, čo tam stále trepe, ako ho tam dotiahol a Hexagon, a to je jeho dieťa. A to by bolo úžasné, možno aj z tej bývalej sandrické fabriky z toho niečo spraviť, lebo to tam skutočne je také a nie je tam nejaký veľký boom okolo tých nehnuteľností. Ale princíp, že teda idem to podporovať, je to výborná vec, dobrá myšlienka a ja budem riešiť nejaké pozemky, ktoré ležia v hlave niekomu a aspoň teda niečomu leží v hlave pod Kalváriou. Veď to nemá logiku, tak ako tu by som mohol asi všetkými desiatými brzdiť, že tuto sa len bude stavať, hej, alebo tu mám záujem a tu mám biznis pripravený, hej, a nebudem podporovať nejaký Hexagon, lebo to sa ako dozbije, hej. A za prvé, tam už všetko tí investori rieši na vlastné náklady. Tu by to všetko muselo robiť asi mesto, hej? Keby to chcelo celé za prvé vykúpiť. Hej? Za druhé, teda postaviť infraštruktúru, musel do súkromné pozemky. Tak no, to je jedna vec. Hej? Tie argumenty, čo tam lietali toho pána. Ja radšej sa neviem venovať tej osobe, lebo potom sa rozčulím. A potom sme ďalej sme zase ďalšia výčitka, kedy tu už bude tá IBVčka. No konečne sme teda pripravili a úložná doba pominula na tom bielom smetisku a máme tam 20 hektárov vlastných pozemkov. Tak ako na čo budeme podporovať IBVčku niekde v hornej, dolnej, tamto po kopcoch, kde je problém nejakú infraštruktúru vybudovať? No tak ako predsa mesto, keď vlastní tie pozemky, tak teda poďme do tej IBVčky tam, to je vlastne koniec ulice Slobody s prepojením na Žarnovickú hutu. Tak ako to sú také argumenty, hovorím, tí ľudia aspoň keby sa počúvali, aké nezmysly rozprávali raz tak, a potom začne úplne niečo iné točiť a to potom sa chytí človek za hlavu asi, hovorím, ako to tak, toto by mal riešiť nejaký psychiater určite, ale ja to nevyrieším. A vrátim sa k tomu územnému plánu. Takže tí ľudia mnohí čakali, aj na tú IBVčku tam, čo napríklad sme sa bavili, a že jednoducho aj tí investori, že sa podáme ďalej s tým územným plánom a bude schválený. A keď hovorím, sa niekto stretne s tým, že je na neho vyvíjaný sociálny tlak, veď je to normálne, veď aj na mňa je vyvíjaný ten tlak. Mne tiež volali, konkrétne ten pán povedal, že keby bol vedel, takže ide niekde inde a nie do Žarnovici investovať. A musel som to zniesť a musel som mu povedať, že o tom rozhodujú poslanci, že to nie je mojej kompetencii. Takže všetci sa tam poodbavovali tým, že za to ja môžem. Preto sme mali 2 roky otvorený územný plán. Niekoľkokrát k tomu sa vyjadrila komisia výstavby, boli verejné pripomienkovanie. Zúčastnilo sa tam tak mizerné percento poslancov. A teraz teda, aby sme to schválili, ja som už aj povedal, veď nie je problém, až je tam výhrada s nejakým konkrétnym, nejakým zámerom,
Veď každý jeden človek má právo hneď požiadať na nejaký doplnok územného plánu, len ho už schválme podľa nejakých noriem a môže sa hneď možno dať súhlas, alebo hneď sa môže dotyčný, ja neviem, uchádzať o zmenu alebo o doplnok k tomu územnému plánu s nejakým konkrétnym projektom. To nie je problém. To nie je jediný problém, ale nemôže kvôli tomu zastať 80-90% nejakých aktivít kvôli 1% nejakého záujmu. No a teda v akom stave to je? Teda už sa to neschválilo minulý rok v podstate. A teraz čo sa fyzicky deje? No fyzicky sa deje to, že teda, tak by som povedal, že taká neformálna diskusia vo všeobecnosti tam vznikla s tým, že teda áno, dobre, teda zíďme sa ešte na nejakom riešení ako celé zastupiteľstvo na nejakom pracovnom stretnutí, kde teda by sa navrhli nejaké dobré riešenie, optimálne, ktoré by možno prešli na tom zastupiteľstve, ale do tohto územného plánu nie je možné teraz už s nejakými jednotlivými pripomienkami, to nie je možné tam, že odbočku teraz dáme tu a tuto dáme to. Jednoducho sa musí schváliť tento územný plán a do neho sa už môžu potom robiť tie doplnky s tou odbočkou, ale to nie je možné, lebo tam by musel sa znovu všetko naštartovať. Ten zhotoviteľ zaprave musel s tým súhlasiť, pretože povie, nesplňa to také normy, to je ad jedna. To znamená, že tam všetci by sa zase tak, ako sa vyjadrovali k tomu územnému plánu, ktorý teraz máme pripravený, tak aj k tej zmene by sa museli vyjadrovať všetci tí dotknutí, ktorí sa vyjadrovali. Takže toto nie je skutočne vážny problém a toto sa jednoducho nedá takýmto spôsobom robiť. Buď sa teda schváli tento územný plán a potom hneď si niekto požiada nejakú zmenu do toho územného plánu s nejakou požiadavkou a začne komunikovať na základe toho, že čo teda chce a tie vyjadrovačky k tomu. Ale je to možné, všetko, ale to niekto si mylne predstavuje, že a veď som tam dával požiadavku vybudovať cestu, ja neviem konkrétne, neviem kde na Gremenici. My keď sme zvolali vlastníkov, tak povedali, v živote nám nepredajú meter štvorcový. No, lebo tam už je taká premávka a neviem čo a ničí to tam ten prístup. No tak ako, na čo to tam budeme dávať, keď tí ľudia teraz s tým nesúhlasia, hej? A vyjadrili sa nesúhlasne, hej, a ten zhotoviteľ to aj akceptoval, pretože ešte to treba aj nejakým spôsobom zokruhovať aj na druhej strane, pretože to nie je jednoduché. Tam sú nejaké urbanistické normy a ja nie som odborne spôsobila osoba, skôr som sa ich snažil vždy počúvať pozorne, aby som porozumel, prečo tie veci tak riešia a musia riešiť tak a nie tak, ako my sme mali alebo ktokoľvek iný nejakú požiadavku, ako to treba spraviť. Takže asi tak, toto je s tým územným plánom. No a teda dúfam, je nejaký že termín? Už máte? Rokovali ste? Alebo máte? No, tam bola taká všeobecná diskusia, že by sa to niekedy v druhej polovici teda letných prázdnin, že keď nie, aby teda bola čo najväčšia účasť poslancov, nech sa nejak vydovolenkujú, vyprázdninujú s deťmi a podobne. Takže by sme sa teda zišli k tomu a našli by sme nejaký rozumný kompromis na znenie uznesenia. Veď sa môžem prijať aj možno hneď dve, hej, že jedným sa schváli a druhým teda sa schváli nejaký nový doplnok alebo teda súhlas s nejakým doplnkom, hej, k tomu. Tak veď tie možnosti sú len, aby sme to fakt nejak legislatívne učesali, aby sme sa dali ďalej. Potom, takže vyzerá, potom to ide do zastupiteľstva potom to septembrového, hej. No až by sme to stihli, tak ako áno, oni teda väčšina poslancov som to pochopil tak, že ešte oni by sa k tomu chceli vyjadriť, radi teda k tomu zastupiteľstvu a pokiaľ teda im bude úplne zrejme nejaké kompromisné riešenie, tak aby to vedeli možno aj oni odprezentovať tým ľuďom, ktorí na nich robia sociálny nátlak. Ale nie, čak to je normálne, to proste tí ľudia majú právo sa pýtať, sme osoby verejné činiteľi a to je úplne legitimné. Takže